V novom diele bude gymnastika. Prepáčte, že sme dlho nemali videá, ale tak snažili sme sa skúšať niečo a dneska tu je návod na priame dopredu. Dúfam, že sa jej podarí. Je potrebné vedieť aj stojku. Stopni. A nos zo stoja. Na to, aby ste vedeli premet, musíte proste z tej stojky spadnúť do toho mostu. Urobíte stojku a proste spadnete. A musíte zaprieť tú... Potom, keď musíte spojiť nohy a proste spadnúť, musíte zaprieť tú silu do rukou a keď nezapriete, tak neviem, čo sa stane, ale môžete to skúšať prípadne na trave, na chodníku nie, na pieskovisku a na kamienkoch. Bude dobre, keď budete skúšať skôr na kamienkoch, lebo to je mäkké, alebo na piesku. Aj trava je mäkká, ale skôr si na trave to dáte. Musíte urobiť stojku a spadnúť do mostu. No a keď to viete, napíšte, pošlite fotky a dajte nejaké tie komentáre, na čo máme natočiť návod. Proste ten premer je ľahký, len musíte byť veľmi ohybní a musíte dobre aj zdvihnúť sa z toho mostu. Stop. A tak to